Ahojte, moje meno je Farel a vás vítam pri ďalšom videu z hry Clash Royale. Toto video je vlastne pozvánka na dnešný stream, ktorý sa uskutočnil o 16. hodine. Budeme hrať turnaje, či už 500 gemové, nebude len jeden, takže ste srdečne vítaní a my sa teraz vrhneme na nejaké tie truhlice a podobné veci, čo tu ešte mám pre vás. Ako ste si mohli všimnúť, máme trošku viac gemov, pretože som gemoval za 100 €. Fúha, ďakujem veľmi pekne chlapcovi, ktorý mi to poslal, nechcem ho menovať, pretože si to neprial. Nevadí, otvoríme si zatiaľ ale free chestku. Tam nečakáme nič, jedine, že by tam ten princ naskočil, čo asi nebude možné, pretože z free chestky to padne len raz za horský rok niečo. A ďalej tu máme golden chestku a tam sú goldy, mortare, far spirity, inferno tower a golem 19. Za chvíľku na leveli 5, čo je pre mňa nič moc, pretože to golema nehrávam, ale v shope mám dnes princa, hej. Takže dneska ho konečne dostanem na úroveň 5, aj keď to bude stať nejaké goldy, čo ako môžete vidieť nie je vôbec teraz problém, pretože ich mám strašne veľa. Special Offer Reward, ten kupovať nebudem, pretože ja Magical chestku nepotrebujem a 10 000 goldov mi príde málo a to si dokážem zahrať za 100 gemov v challenge. Takže som radšej kúpil gemy za 100 € a to nám bude asi stačiť. Dobre, gamovať Giant chestku nejdem, na tú si počkáme, tá už bude asi zajtra alebo v nedelu, uvidíme na streame. Takže môžeme ísť na tú challenge debňu, uvidíme, či sa to podarí. Pokiaľ ide o hranie týchto Grand Challenge víziev, strašne ma to baví, hrávam to stále, dokonca som teraz našiel aj Wizarda v poslednej, ktorú som hral. A takisto som našiel v Super Magical chestke, ktorú som kúpil za 10 € spolu s goldami a gemami, princeznú, takže tu už mám tiež o niečo vyššie, aj keď tam treba, myslím, ešte 3 karty do ďalšieho levelu. Nevadí, počkáme si na to, počkáme si, raz bude aj trojka. No a teraz sa už vrhneme na challenge, poďme na to. Dúfam, že vyhrám hneď prvú, nenájdeme nejakého silného supera. Dobre. Barbári zabavia mušku a my pôjdeme na druhú stranu, kde už princezna trieli ku veži. Mušketa sa nám tam postavila do cesty, tu už bohužiaľ asi nebudem zachraňovať moju princeznu a pôjdem zase na druhú stranu. Táto hra absolútne nevyzerá dobre, pretože som vedel, že teraz príde Giant a ten pôjde na väžu. Za ňou je mušketa, tu budem musieť zlikvidovať hordov a budem čakať, kým sa rozbehnú potom Giantovi a budem dúfať, že tam nepríde freeze alebo niečo podobné. Ten prichádza a teraz čakám zep, ktorý by mohol totálne odstaviť tieto mušky. Presne tak sa aj stalo, nevadí, ideme ďalej, zase ideme princez na druhú stranu, aj keď sme na tom veľmi zle, na veži 600 HP, to nám absolútne vôbec nepomáha. Barbári pred princa a zase tam je muška, ktorá urobí svoju robotu, ale damage na veži nejaký bude, myslím, že by sme sa mohli dostať po 1000 HP. Alebo že ju hodíme celú, to by bolo ešte lepšie, výborne, celá väža dole, takže dostávame sa do mierneho náskoku, čo sa týka veží, keďže princezna si dokázala poradiť s muškou. My musíme teraz brániť väžu, ktorá má 600 HP, neviem ako moc energie na to chcem míňať, pretože myslím, že s tým Giantom tú väžu aj tak pušne, ktorý sa rozbehol teraz na druhú stranu, čo je celkom dobré teraz, pretože ho môžem ubrániť muškami, lebo tam príde len zep, tam pravdepodobne nepríde nič iné, ale mal ešte jed schovaný v zálohe. To nie je žiadny problém, pretože musel minúť dosť veľa elixírov, aby moje mušky ubránil, takže to nebola, boh vie, aká najlepšia obrana mojich mušiek. Oveľa lepší by tam bol ten zep. Toho Gianta mohol už obetovať. Dobre. Položili sme pumpu a budeme čakať, čo príde ďalej. Prišiel princ level 4, už uteká na väžu, my položíme proti nemu princa a barbarov, pretože budeme čakať s tým, že ešte jeden Giant tam príde. Samozrejme prichádza zep, čo bolo celkom zlé riešenie, pretože teraz moje mušky majú výhodu toho, že ich nezničí na zep spolu s Ice Spiritov, takže ja ich tam určite pošlem a budeme čakať, že príde jed. Ten ešte stále neprichádza, takže ja mu možno tie mušky zničím. Dobre, aj sa tak stalo, už ostala len mušketa, tu budeme Ice Spiritov ničiť. Výborne teraz jeho Ice Spirita skočila skôr na moju prvú ako moja Ice Spirita zničila tu jeho, takže sme ušetrili Ice Spiritu a vyzerá to tak, že tento zápas už dotiahneme do konca, aj keď to na začiatku vyzeralo veľmi zle. Je to tak, dobre som povedal. Dostávame sa na 12. výhru, takže sme spokojní, niekto nás aj sledoval, ako môžete vidieť, takže je to tak. Budeme otvárať truhlicu za 12 víťazstiev. Fú, ale to dalo zabrať. Čo sa týka rozprávania a hrania, to ešte stále trénujem, takže musíte mi odpustiť nejaké tie chybičky. Poďme na otvorenie.
Takže poďme na to, samozrejme stále tam čakám tých svojich princov, takže dúfam, že prídu goldov, príde strašne veľa, pretože je to garantované zlato, 22 000 zlata. Volkíry nepotrebujem, balóny nepotrebujem, Inferno Tower 15 nepotrebujem, však vidno, že ich mám aj dosť. Hog Rider, ten sa hodí, ten rozmýšľam, že by som začal hravať deck aj s ním. Mega Miniony, tie sa dali čakať. Wizard, tých mám tiež dosť veľa na vylepšenie 8. levelu. Lightning, 5 kusov. Level 5, neuveriteľné karty, ktoré nehrám, prídu na level 5 a tie, ktoré hrám, neprichádza, ale prichádza Prince, 5 kusov, takže som zase o niečo bližšie k tomu, aby som ich vylepšil na level 5. Ďakujem. A poďme na poslednú kartu, ktorá by mohla byť aj legendárna, pretože tam už je veľká šanca, že príde legendárna karta, ale radšej by som bol, keby prišli čierne princové na záver. No nič, poďme na to, čo sa tam skrýva. Fire Spirity, úplne zle som počítal, nepočítal som koľko karet prichádza, že ich tam ešte 979 chýba, nevadí, som spokojný, prišli princovia, takže nič lepšie ma stretnúť nemohlo a my teraz ešte vylepšíme princov, čo sa týka čiernych, na level 5, pretože my ich kúpime, takže goldov je dosť. Za 110 000 ich určite kupovať nebudem, pretože na level 6 by som ich aj tak nedostal a stálo by ma to hrbu peňazí. A keďže mám len 280 000, zase to nie je žiadna výhra, keďže vylepšenie kariet na level 13 stojí veľa. Takže poďme na to. Jeden princ, druhý princ, tretí princ a štvrtý princ, takže princov dostávame týmto na level 5. Ja ich hneď aj vylepším za 8 000, čo nie je veľa peňazí. Je to tam, takže zase budeme mať šancu sa dostať v ratingu vyššie. Dúfam, že už aj cez 4000, pretože aj barbári, ako môžete vidieť, už sú skoro na leveli 12, keďže mi ich tam chýba už len nejakých 340 necelých. Takže som veľmi spokojný. Môžeme asi uzavrieť toto video. Teším sa na vás večer, myslím, že podvečer dokonca. Dnes by sme už mohli o 16. začať nejaké 1-2 turnaje, určite spravím, plus tam možno odohrám nejakú challenge. Prídite určite, bude sranda, všetkých vás pozývam. Zatiaľ sa majte krásne.